Pokoj vám od Boha nášho Otca a od Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Požehnané nové ráno a nový deň, milé sestry, drahí bratia, teším sa, že i dnes nám Božie slovo znieje a prihovára sa ku našim srdciam. Dnes ho nájdeme zapísané v 78. žalme od 55. po 67. verš nasledovne. Pred nimi vyhnal národy, lanom im rozmeral dedičné vlastníctvo a v ich synoch ubytoval kmene izraelské. Lež spúrne pokúšali najvyššieho Boha a nezachovávali jeho svedectvá. Odklonili a spreneverili sa ako ich otcovia. Zlyhali ako nespoľahlivý luk. Popudzovali ho svojimi výšinami, svojimi modlárskymi rezbami ho rozhorčovali. Boh to počul a rozhneval sa. A Izraela celkom zavrhol. Zamietol príbytok šilonský, stan, v ktorom býval medzi ľuďmi. Do zajatia vydal svoju silu a do rúk protivníka svoju krasu. Na pospas meču vydal svoj ľud a zanevrel tak na svoje dedičstvo. Jeho mládencov strávil oheň a jeho pannám nespievali piesne svadobné. Jeho kňazi padli mečom a jeho vdovy neplakali. Tu precitol Pán ako zo spánku, ako hrdina rozjarený vínom a odrazil späť svojich protivníkov a vydal ich na večnú potupu. Pohrdol stanom Jozefovým a nevyvolil si kmeň Efraimov. Amen. Toľko slov Písma svätého. Bratia a sestry v Kristu Pánu. Uvedené verše 78. žalmu nám prostredníctvom nábožného písateľa pripomínajú biblické príbehy Izraela. Najmä putovanie púšťou až do odchodu z Egypta. Prostredníctvom poukázania na Boží zákon nám žalmista pripomína, že Božia zmluva platí pre všetky pokolenia bez rozdielu. A priam s prorockou horlivosťou poukazuje na neveru a odpadnutie Izraela od svojho Boha. Ako príklad takéto nevery, odpadnutia aj uvádza. Pohrdol stanom Jozefovým a nevyvolil si kmeň Efraimov. V minulosti znova a znova sa Izraelci kláňali nesprávnym modlám. Sklamali a zlyhali v otázke viery a lojálnosti voči Hospodinu. Ľudia boli neverní, nestáli, zradní a doslova zlyhali ako nespoľahlivý luk. Namiesto poslušnosti Hospodinovi sa s hlasitým krikom kláňajú Bálovi, až Boh to počul a rozhneval sa a Izraela celkom zavrhol. Trest Hospodinov logicky nedal na seba dlho čakať. Nie sme ale aj my dnes podobní? Nie sme aj my dnes až príliš totožní so správaním Izraelcov? Či ani voči nám nie je dôvodu na výčitky, na naše odpadnutia, zlyhania? Či nekričia svoju žalobu aj na nás prázdne lavice v kostoloch, uprázdnené miesta v našich spoločenstvách? Nie medzi nami dnes veľa nekritického príjmania názorov poplatných tomuto svetu? Nie je veľa politikárčenia, a to aj v cirkvi? Či naopak aj duchovné pýchy, svetuškárstva, falošné zbožnosti a pokrytectva? Žalmista hovorí o zavrhnutí Izraela.
Až tak ďaleko ide Boží trest. Preto i dnes, v 21. storočí, nám znejú varovne ako zdvihnutý prst Boží slová apoštola Pavla. Prosím vás teda, bratia, pre milosrdenstvo Božie, vydávajte svoje tela v živú, svetú, Bohu príjemnú obeť, vašu rozumnú službu Bohu. A nepripodobňujte sa tomuto svetu. Ale premeňte sa obnovením mysle, aby ste vedeli rozpoznať, čo je vôľa Božia, totiž, čo je dobré, milé a dokonalé. Napriek tomuto varovaniu Pán Boh nám prostredníctvom žalmistu dáva nádej. Pán Boh síce trestce, ale nezavrhuje na veky. Nenávidí síce hriech, ale preukazuje milosť kajúcnemu hriešníkovi. Nepremeškajme teda túto chvíľu, chvíľu nádeje, ako stan Jozefov a kmeň Efraimov. Buďme tí, ktorí vo svojom srdci nosia slová nábožného pevca. Kiež to nové narodenie z vody, z Ducha Svätého a duchovné obnovenie prebudza z nás každého k životu kresťanskému, Bohu posvetenému, aby sme po dňoch časnosti prišli do večnej radosti. Amen. Pomodlíme sa v duchu a v pravde. Milosrdný večný Bože, my biední a hriešní ľudia pred Tvojim svätým obličajom pokorne vyznávame, že sme neraz proti Tebe zhrešili a za to si zaslúžime Tvoj hnev a potrestanie. Ľutujeme úprimne svoje previnenia a prosíme, odpusť nám ich z milosti a zo svojho veľkého milosrdenstva pre svojho Syna a nášho Pána Ježiša Krista. Vstúp do srdca každého poslucháča, aby zvesť slova prinášala bohatý úžitok v trpezlivosti, láske a vernej službe Tebe, náš Pane. Amen.